ja som samozrejme ako každý človek, ktorý má rád kultúru, sledoval dostavbu alebo rekonštrukciu práve popradskej elektrárne. Ja si veľmi vážim to, čo urobila pani riaditeľka Ondrušeková pre toto miesto, pretože naozaj vložila do toho všetky svoje síly. Myslím si, že si zaslúži poďakovanie aj mesto Poprad a Prešovský samosprávny kraj, ktorý určite nemalé prostriedky vynaložili k tomu, aby mesto Poprad ako brána do Tatier malo takúto prekrásnu galériu. Dnes na celom svete tieto industriálne budovy získavajú veľkú podporu a ja si myslím, že práve záujem Popradčanov o to, aby mali dôstojné miesto, máme možnosť vidieť dnes, kedy si okrem permanentnej zbierky, ktorú tu máte vystavenú, máme možnosť vidieť diela Petra Polaga, nášho rodáka popradského, ja tvrdím, že najväčšieho spišského umelca od doby, kedy tu žil majster Pavol Zlévoče. Je tu prierez Petrovej tvorby za posledných možno 20 rokov. Ja sledujem jeho výtvarný život už, dá sa povedať, možno 30 rokov. Uskutočili sme aj v Bratislave v Danubiane, ale aj v Žltom dome niekedy v Poprade veľmi veľa jeho výstava. Želám všetkým návštevníkom, ktorí budú chodiť do popradskej elektrárny alebo aj na túto výstavu, aby si odnesli veľmi veľa dojmov a ja som presvedčený, že táto farebnosť, ktorá tu dnes práve prevláda, osvieží a inšpiruje ľudí k tomu, aby ten ich život bol v tejto ťažkej dobe krajší.